Mami, ocko, počujete ma? Mami, len prístroje tu ticho bzučia, ako keby šeptali. Niečo, čomu nerozumiem. Počujem ich každý deň a každú noc. Sú ako moje druhé dýchanie, ale chýba mi to prvé, vaše. Mami, ocko, viete, že na vás myslím, aj keď ste ďaleko? Mám oči otvorené, ale často sa mi zdá, že hľadím na veci, ktoré tu nikto iný nevidí. Anielikovia, tí malí svetlí s jemnými krídlami, stoja pri mojej posteli. Raz sa mi zdalo, že sa jeden z nich usmial. Povedal mi, že všetko bude v poriadku. Ale čo to znamená? Prečo mám pocit v poriadku? Pre nich znamená niečo iné? Cez okno vidím strom. Listy na ňom sa trasú vo vetre, ako keby sa tiež báli, čo sa stane, keď príde jeseň. Premýšľam, či aj ja som ako ten strom. Čo sa stane, keď moje listy spadnú? Keď moje korene už nebudú cítiť zem? Niekedy anieličkovia, ktorých vidím, sú iní. Jeden má dlhé biele krídla, ktoré sa jemne chvejú, keď stojí pri mojej posteli. Ďalší má žiarivé zlaté vlasy a oči, ktoré ma ubezpečujú, že sa nemám čoho báť. Mami, títo anieli nie sú strašní, sú láskaví, ale aj tak by som ich najradšej nechala odletieť preč, keďže ich prítomnosť mi pripomína, že možno už dlho nebudem s vami. Pamätám si, ako ma ocko naučil žmurkať na hviezdy. Povedal, že každá hviezda je svetlo, ktoré nikdy nezhasne. Ale čo keď ja som len malá iskrička? Dokážem aj ja svietiť tak dlho? A ty, mami, vždy si hovorila, že ma miluješ až po oblohu a späť. Čo sa ale stane, keď už nebudem? Bude tá láska stále lietať vesmírom? Alebo sa stratí vo hviezdách? Chcem veriť, že tvoja láska je ako slnko, svieti bez prestania, aj keď ho nevidíme. Že ma bude sprevádzať, mami, nech už pôjdem kamkoľvek. A možno raz, keď sa s ockom zahľadíš na nočnú oblohu, v tej najjasnejšej hviezde uvidíš môj úsmev, ktorý bude žiariť len pre vás, aby ste nikdy nezabudli, že som stále s vami. Mami, viem, že s ockom niekedy plačete, bojíte sa, myslíte si, že to nevidím, ale ja to cítim. Keď ma držíte za ruku, vaše prstvy sa chvejú, ako keby ste sa ma báli pustiť. A ja sa bojím, mami. Bojím sa, že jedného dňa sa prebudím a vy už nebudete pri mne, alebo že sa vôbec neprebudím a vy zostanete sami, hľadajúc ma tam, kde už nebudem. Predstava ma v mojom srdiečku desí, ale zároveň ma núti silno veriť, že nás nič nerozdelí. Ani čas, ani miesto. Moje srdce vás bude hľadiť navždy, nech sa už nachádzam kdekoľvek. Vaša láska je ako obrovský dom, v ktorom môžem byť v bezpečí. Aj keď vietor silno fúka a všetko naokolo sa trasie, vy ste moje základy. Ak sa raz budem s ním lúčiť, nechcem, aby to bolo skutočné. Možno som len dieťa, možno nemám veľa času, ale vieš čo? Čas nie je všetko. Čo je dôležité, sú chvíle, ktoré spolu zdieľame. Keď sa smejete, keď ma hladíte po vlasoch, keď mi čítate rozprávky, ktoré nikdy nedokončíme, pretože vždy zaspím. To sú chvíle, ktoré ma robia nesmrteľnou, aj keď moje telo nemusí vydržať navždy. Chcem, aby ste vedeli, že vás milujem, nielen trochu, ale tak veľmi, že to ani hviezdy nevedia zmerať. A ak raz odídem, nikdy nebudem ďaleko. Budem tam, v každej piesni, v každom bosku či objatí, ktoré si dáte. Toto nie je koniec, len nový začiatok. Dobrý večer, vážení hostia, milí priatelia a rokoví nadšenci.
Je mi cťou a radosťou vás privítať na tomto výnimočnom rokovom benefičnom večere. Dnes sa schádzame, aby sme spojili naše sily a energiu v prospech tých, ktorí to najviac potrebujú. Deti z Detského onkologického ústavu v Košiciach. Dnes večer sme tu nielen ako milovníci rokovej hudby, ale predovšetkým ako komunita, ktorá má srdce, ochotu a silu pomôcť. Naša akcia má jasný a dôležitý cieľ. Výťažok z dnešného večera bude použitý na nákup darčekov a potrebných vecí pre tieto ťažko choré deti. Každé dieťa si zaslúži mať radosť a pocit, že je milované. Bohužiaľ, mnohé z týchto detí čeli ťažkým výzvam a preto je na nás, aby sme im prispeli a ukázali im, že nie sú sami na tejto ťažkej ceste. Naša prítomnosť tu dnes večer je dôkazom toho, že nám nie je ľahostajné, čo sa deje okolo nás. Dnes večer sa môžete tešiť na vystúpenia 5 úžasných rokových skupín. Každá z nich prináša niečo jedinečné a ich hudba ako mocná sila dokáže preniknúť hlboko do našich srdc a duší. Je to práve hudba, ktorá má schopnosť liečiť, spájať a inšpirovať. Každý tón, každé slovo, ktoré dnes zaznie, bude mať svoj význam a ja vás vyzývam, aby ste sa s nami spojili a užili si túto jedinečnú atmosféru. Ďakujem vám všetkým za vašu prítomnosť a podporu. Užite si tento večer naplno a nech roková hudba naplní vaše srdcia radosťou. Dobrý večer, ideme na to, Colors Band. Ďalšia je tiež naša. Volá sa po anglicky.
I'll be here. The silvery darkness, the slow-blowing stream. Was their experience a day with greatest grief? Long down wheels and feathers, time was long to find. Someone is to ride. Someone needs to ride. It wasn't only dream. Kapela Angry Dolphins vznikla v roku 2018. Pôvodnú kapelu tvorili 4 členovia, no po pár rokoch sa kapelu rozhodol opustiť gitarista Ondrej. Kapela pokračovala v zostave, ako ju vidíte dnes, kráľovná hudných basových liniek, Katarína, doktor rytmov Peter a majster sola Norbert. Každý člen prináša do kapely víziu hudby, ktorá v súznení rôznych štýlov vytvára jedinečný hudobný štýl tohto zoskupenia. Vo svojich skladbách často spájajú štýly, ktoré sú nespojiteľné. Texty skladieb vystihujú súčasnú dobu a kritizujú neprávosť a obraz tejto doby. Zaujímavosťou kapely je nielen hudobná spolupatričnosť, ale taktiež rodinné zväzky. Basáčku a speváka spája puto manželské, bubeníka a basáčku puto súrodenecké. Z toho vyplýva, že bubeník a spevák sú švagrovia. My sme kapela Angry Dolphins. Prvá pesnička vznikla na našom výlete v Amsterdame a volá sa Nepamätáme.
Naša ďalšia skladba sa volá Zlá doba. Ďakujeme pekne. Posledná pesnička, tá najdôležitejšia pre nás, Deti zeme. Deti zeme, podvádzame našu matičku zem. Znova a znova a znova a zas prehrávame proti sebe lásky. Vyťaží vyrúvať, vykopať, vystredať. Vyrobiť, zabaliť, nakúpiť, rozbaliť tiež. Vyrobiť, nakúpiť, pokaziť, nakúpiť zás. Na 5 metrov zakúpať, zasnívať a kopať.
proti sebe hlasy. Zajtra je Boží deň, tak všetci do centra. Vyprázdni fontán na prvých letiskách. Realita nečaká, deň ťa prepadá. Čistý tampóny štátu pre zvieratá. Posledná zúza neba vyzýka. Všetky zeme površie návor. Podvádzame našu matičku zem. Znova zas. Predávame proti sebe hlasy. Nasleduje kapela Laco Jakubčiak Band. Je na slovenskej hudobnej scéne už 20 rokov. V roku 2009 sa so skladbou Hviezdy dostala do slovenského finále Eurovízie. Ich najúspešnejšou pesničkou je Rebel, ktorá v celosvetovej autorskej súťaži The British Songwriting Contest získala plný počet bodov a tamojší experti ju zaradili do svetovej hitovej kategórie. Sme veľmi radi a hneď na úvod by sme radi poďakovali Ďurimu Greškovičovi, ktorý nás pozval na túto krásnu akciu. Sme veľmi radi, že môžeme podporiť takúto ušľachtilú myšlienku. Teraz si dáme skladbu, ktorý názov bol tak trošku odvodený od kecov a veľmi dobrých bonmotov, ktoré trúsil náš basgitarista na skúškach neustále, ktorý mal taký slovný metod, že určite, a skladbu sme nazvali teda Určite. Wow.
roky vrátili, rátali, že sa to skrátili, keď brány pekla zamrznú. Hlásal, že len končili, dával, že zemi skončili, rátali, že sa to zhoršili, keď brány pekla zamrznú. Všetko spálim mi, dával, že vraj nestačí mi, rátali, že sa to zvraští mi, keď brány pekla zamrznú. Hlásal, že nárok končí mi, dával, že pár končí mi, rátali, že sa to sportí mi, keď brány pekla zamrznú. Poďme spolu. A chceme vás počuť trošku, hej, hej. Raz, dva, tri, poďme. A posledný krát ešte trošku hlasnejšie. Rozdeľuj a vládni, zrujnuj, čo sa dá. Slobodu nám kradni, veď takto sa to má. A holubičí národ sa ti odovzdá. Dáme si do nosa, ukáž, kto je kráľ, aby sa ťa každý nasítil a bál. Veď ty si o to vôbec, Igor, v zásade nestál. Dávaj si do nosa a potom aj do pleca. Dávaj si do nosa. Yeah!
do nosa. Dáme si do nosa. Oh yeah. Dáme si do nosa. A potom aj do pleca. Dáme si do nosa. Ešte ja sa chcem veľmi pochváliť, že moja dcera veľmi chcela prísť na koncert, ona takúto ani muziku nepočúva, ale nakreslila pre detičky Kore obrázok. Veľmi sa teším. Kitty, no tak akože, ona také ľúbi, no tak. Ale roková kapela je Kitty. Áno, tak máš pravdu. Takže ďakujem len pekne za ňu a nemohla prísť, tak teším sa tak. A toto je pre všetky Katky, ale aj pre všetkých vás, čo ste tu dnes. Katarína. Niekde si ma, že máš divné záľuby. Niekde si ma, že sa môžem zaľúbiť. Niekde si ma, že si way out of my league. Bude príma, keď to zvládnem bez intríg. Keď pôjdem zase od rukám, Katarína, vezmem si späť ten piedestál. Karolína, na ktorý som ťa postavil. Valentína, asi to bola škoda síl. Nedesí ma, že nestojíš o nehu. Nedesí ma, žiadny koniec príbehu. Postolí ma každá nová lekcia. Príde iná, klid za klidom vybíja. Keď pôjdem zase do dál, Katarína, vezmem si späť ten piedestál. Karolína, na ktorý som ťa postavil. Valentína, asi to bola škoda síl. Dámy a páni, na vás vám na Ríšo! Spustíme svoje ruky. Zase odhúdám. Vezmem si späť ten piedestál. Na ktorý som ťa postavil. Asi to bola škoda síl.
moc, je super. Pridajte sa ku týmto, čo si zatancovali. Veľmi nás to dobíja energiou, keď aj takto skáčete, tancujete. Tak ešte by som chcel poďakovať všetkým organizátorom, ktorí to dnes poctivo tu poskladali a pozapájali svetel, tu je veľa, všetko tak má byť. Ďakujeme krásne Ďurimu, ďakujeme krásne ďalšiemu Ďurimu. Ďuri, díky moc, tam je na kraji, to je ten bar. Ďakujeme. No a my si dáme jednu staršiu vec nášho CDčka z roku 2014. Volalo sa to Prebratie do sna a skladbička sa bude volať Ovládnuť čas. Je to taká energická vec, tak kľudne aj sa pridajte k tým, čo to tu už rozprúdili. Ovládnuť čas. Skupina Aron Band je na hudobnej scéne 10 rokov, prevažne hrajú československý rock, momentálne sa začínajú venovať vlastnej tvorbe, hrajú pop rock v slovenskom prevedení, bicie Ferko, gitara Maroš, bas-gitara Ivan, klávesy plus spev Juraj. Ja
cení. A čo mi je vlastne vzácne, pomôže mi musím. Či mi je to celkom jasné, tej chvíli vôbec nepustím. Dávno sa kto si pýtal, čo si dávam na váhy. Či by som tiež neprivítal, iba lepšie povahy. A že patrí iba taký, čo stúpajú do hora. Tomu, kto sa každý zračí, padá dole závora. Ľudia, čo si stále stavať, schody rovno do neba, po tých schodoch hore skáču, skutkami, čo im netreba. Ľudia, čo si stále stavať, schody rovno do neba, po tých schodoch hore skáču, skutkami, čo im netreba. Ďakujem veľmi pekne, takže kapela Iron je rada, že ste prišli.
Ďakujem veľmi pekne. Takže to bola skladba Sen.